Tamto auto teraz vystriekavajú. Robilo katastrofu, tak túto vodu nikto nepamätá. Kúke, dneska druhý svet. No. Ne? Zhodná na už večer do piči jasno bolo. Ideme. No ideme ďalej na Krušak. Tu narobilo džury. Tá ulica na tom bola totálne najhoršie. Aj to tam naša, za našou, jedna ulička, kde člny premávali. Boha, jak ma bolia kríže z tých vedier. Tam je jasne vidieť, pokiaľ bola poprátka. Tu je most, cez ktorý chodíme. Kde to je? A tam je tak pod mostom. Hej, takže až tam pod mosta pár centimetrov bola voda. Počkaj, to musíme poriadne nakamerovať. Tam, kde robia, včera brali s vrtuľníkom 2 ľudí. Ja musím, na chvíľku to prerušíme, bo kopu bahna, musím sa dať prebrodiť. Pokračujeme. Včera tu nebolo možné prejsť, jedine na ponorke. Tu je náš most, cez ktorý chodíme. Bordelu a z toho domu včera brali hasiči ľudí. No poďme to pomaličky. Kurva, tu je dreva, cigáni budú mať s čím paliť. No a tu na to je totálna katastrofa, tento dom, Octavia v prdeli. To tu voda odniesla až rovno do domu. Bolo aj zabradlie. No tu bolo zabradlie takedy. A už ho hneď nevidím ani kovovú konštrukciu, cigáni už museli ukradnúť. Počkaj, musíme prejsť, dúfam, že sa to podo mnou nepodiebe. Ježišmario. Ježiš, dobre. No tu bol takedy krásny chodník, cez ktorý chodíme stále domov. Dneska je tu čo? Bože, koľko blata. Ale toto tu na... Toto je dom najhoršie obstal. Toto je skoro najhoršie. Tu na to je totálna katastrofa. Kopu bahna, v pivnici kopu bahna. Tu mali také pekné stromčeky vysadené. Mali. No, tu je Benkov dom, tenisová raketa zašprajcovaná. Tu teraz hasiči strekali elektriku, všetko, vyčistili od blata. Ten, čo rozpráva, to je Jano Greš. Jeho žena. Lázariano, katastrofa, čo? Jak to v dome? Bolo aj po schode zaliate? Aj po schode bolo zaliate.
komplet celé. Prvé. Som z tamtého balkóna museli vyskakovať. Objemové, takže všetko do toho, hej, vyhadzovať. No, Aj toto zariadenie, keď čakáme. budete mať, keby sa dalo zrobiť, že by to vošlo viac, vieš, oni budú odvážať. Už ideme. Vidíš, koľko je tu aut po ulici, že by sa dostali. Ja, Peter je tam. Váhno zhrnujte na kraj, na kopy, príde medzi pôjde, A koľko vody tu v garáži je. bude to naberať a hej, aby to preschlo, teraz neodvedá, to by stekalo ďalej. Ale všetko, hej, zlato, to je jedno, na ktorú je na kopy. Čím väčšie kopy, že by si mohol raz nebrať. A to lopátu sú tedy. No a tu je Frankov dom, že vraj mal v ňom materiál elektrický v hodnote cez 1 000 000 korún. A tu na to bolo katastrofa. Poď tu. Nechaj, neboj sa ho. Vieš čo? Trošku to kamerujem, lebo... Hm? Poďme tady. Ale že tu mal aj kopu materiálu, hej? Niekedy je strašne veľa 8 minút dlho, a niekedy je strašne krátko. Ja som videl akurát v našej ulici, že tu na Kamilov dom na čisto kaputo. Stade sa varí, vieš? Z tej strany, hej, všetko išlo. Konec. Ibe sa ide pre. Neprejdeme, koľko vody tam. Je. Ešte voda stojí? Na hlavnej ceste nestojí. Na hlavnej nie, ale tu na cez... Ale však tam prejdete okolo. Hej? Tam sa dá, no jasne. Tu pôjde na prechádzke tam. Za čo si? Ja tam nejdem, že by som sa dať do bažiny, je tu, jak Ujo ide, aha. Jak sa zabára. Aha, tu na toho chlapca. Pekný plot bol. Kedysi. Všetko voda zvalila. Tam ten saláš bol pod vodou a dneska už voda spadla pomaly o 2 metre. Však to vidno, hej. CO2, vecej. No Robko, ideme späť? Aha, ryby chytá. Sleduj. Dobrý šéf. Nemusí ani na udicu lapať. Len do ruky. Dobre, ne? Kurva pytliaci. Oni neprišli pomáhať, ale ryby loviť, diabli. Na Robka budeme musieť za chvíľku končiť, lebo 1 gigová karta nám už dochádza pomaly. A pojeme ešte koľko to vníma? Aha, tam sú ryby. Kde to vidí? Tam, vidíš, tam. Jak sa to volá, na beráku. Banda pytlia. No poď, tak kto chráni majetok, teraz práta blata a tie kurvy lapajú ryby. No
Len ešte dobijeme túto kartu 1 gigovú, vracame sa späť. Nemáme veľa času, do chvíľku nás to vypne. Ale tu je však kaputo. Koniec. A chladnička. Teraz mi povedz, že ani rádia nemôžu ísť. Môžem stať, ale... Nechaj na hniezdne. Čak ja tu stiahnem do toho. Rovne z neho asi nepôjdeme.